Testovali sme okuliare, ktoré sa volajú PSIO. Je to veľmi zaujímavá vec, ako môžete vidieť už na prvý pohľad. Je to vlastne zariadenie, ktoré využíva audiovizuálnu silu na regeneráciu, na načerpanie novej sily, na upokojenie mysle a napríklad na zaspávanie. Cena je trošku vysoká, je to nejakých 340 eur. Pri prvom pohľade človek môže dosť neveriť alebo môže mať nejaké pochybnosti, ale treba to vyskúšať. Ja som to testoval na noc a z môjho pohľadu to bolo veľmi zaujímavé a fakt sa dá zrelaxovať a myslím si, že táto vecička je veľmi zaujímavá a teším sa do budúcnosti, keď bude ešte o niečo vychytanejšia. Tak toto je naozaj špecialita, takúto sme ešte asi nemali v našej relácii. Ale je to zaujímavá vec, pretože ide o psychovolkmen, to znamená zariadenie, ktoré priamo manipuluje s vašim vedomím a vie vás dostať do želaného stavu. Môžete relaxovať, môžete sa inšpirovať k nejakým výkonom, môžete schudnúť, môžete jednoducho s tým robiť to, čo si predpíšete. Funguje to na tom princípe, že dostávate zvukové signály cez tieto slúchadlá a potom očné signály, teda cez oko, cez oči, obidve oči, cez tieto okuliare. Pritom, keď máte tento prístroj nasadený, tak by ste mali mať zatvorené oči, aby to svetlo prechádzalo cez vaše viečka a boli také tlmené. Ono je toto otázka viery, ako toto funguje. Ak si poviete, že tomu budete veriť, tak to nakoniec bude fungovať. Som to používal aj pri písaní článku a tiež som mal dojem, že potom, ako som absolvoval sedenie, ako sa tomu hovorí, s týmto zariadením psychologmenom PSIO, tak sa mi písalo akosi ľahšie. V skutočnosti ide o MP3 prehrávač, to znamená, v tejto časti je mini USB kábel, pomocou neho môžete nabíjať, ale takisto aj pripojiť sa do počítača. Osobne ako nevýhodu, okrem toho, že tomu musíte teda veriť, aby to fungovalo, ako nevýhodu beriem v tomto prípade to, že tieto okuliare sa nedajú ako si poskladať, aby som to mohol zobrať na také nejaké svoje cesty, to znamená, že by to bolo mobilné vybavenie.